Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, som v kapitole menom príslovky. Len o dva dni viacej. Tam Olarak neredesin? Kde presne? Tam Olarak je presne. Kde presne si? Benden büyükmüşsünüz. Si väčší ako ja, doslova odo mňa si väčší. A môžeme to preložiť aj ako starší. Si starší ako ja. Kardeşim senden küçük mü? Môj brat je menší od teba. Je môj brat menší ako ti, ako ty. O senden tam olarak ne istiyor? O. On alebo ona. O. Od teba. Senden. Presne. Tam. Olarak. Čo? Ne. Istiyor. Čo presne od teba chce? Avukat ondan daha aç. Právnik, obhajca, je hladnejší od neho, takže právnik je hladnejší ako on. En sıcak çay benim çayım. Najhorúcejší čaj je môj čaj. Tretí stupeň sa tvorí pomocou N. Advokát je hladnejší ako on. Avukat ondan daha aç. Sen benden büyük müsün? Ty si odo mňa väčší. Ty si väčší ako ja. Ty si starší ako ja. Som zvyčajne viacej unavený. Zle. Ty si zvyčajne viacej unavený ako ja. Sen genelde benden daha yorgunsun. To by mohlo byť. Zvyčajne genelde. En güzel. Najkrajšia. Čo presne robí? Tam olarak, ne yapıyor. A na slovičko robiť mám pripravené krátke video. Siz ne yapıyorsunuz burada? Hadi biz. En iyi hastane hangisi? Ktorá nemocnica je najlepšia? Čo chce od teba presne? Čo chce ona od teba presne? Senden tam olarak nie. Chcete istior. O senden tam olarak ne istior. Ondan daha iyi değil. Som od teba lepší. Som lepší ako ty. Nie ako ty, ale ako on. Ondan je od neho. Som lepší ako on. A je tu zápor. Değil. Si starší ako ja. Benden büyük misiniz? Si väčší odo mňa. Som šťastnejší ako ona. Ben ondan daha mutluyum. Som šťastnejší od nej. Slon je väčší ako ja. Fil benden daha büyük. Doslova slon je odo mňa väčší. Najkrajšia. En güzel. Nie som lepší ako on.
ondan daha iyi değilim. Od njeho nijesam lepši. Ondan daha iyi değilim. No, tu je ta moja chyba. Neuvedomil som si, že to končí slovičkom dejlim. Ja nie som lepší ako on.